Dobrý deň prajem, moje meno je Tomáš a dnes vám poviem viac o referenčnom projekte spoločnosti Heskon. V rámci prezentácie sa dozviete o stručnom prehľade spoločnosti a jej vízie. Spomeniem ich služby a benefity, ktoré plynú zo spolupráce s nimi. Následne to najdôležitejšie predstavím vám projekt polyfunkčného súboru BCT3, jeho ciele, riešenia i spätnú väzbu na poskytované služby od klienta. Spoločnosť Heskon je generálnym projektantom pre priemyselné a rezidenčné projekty. Vášeň spoločnosť viedla k tomu, aby sa začali zdokonaľovať v oblasti komplexných pozemných stavieb a projekcie v BIM. Aj vďaka svojej vízii sa spoločnosť zaväzuje k udržateľnejšej a bezpečnejšej projekcii stavieb. Spoločnosť sa od roku 2012 aktívne vzdeláva a zvyšuje svoju kvalifikáciu v BIM projekcii. Heskon nie je len tým projektantov pozemných stavieb, spoločnosť spolupracuje s overenými odborníkmi a externými subdodávateľmi. Je isté, že vzájomná spolupráca a možnosť kooperácie dodáva projektu celistvosť a vhodné riešenia technicky náročných problémov. Dbajú na úzku spoluprácu medzi projektovým manažérom a hlavným inžinierom projektu. Dokážu zastrešiť koordináciu práce externých subdodávateľov. To všetko, no nie len, vďaka ich odhodlanosti budovať dlhodobé obchodné partnerstvá. Som veľmi rád, že vám môžem povedať viac o už zrealizovanom developerskom projekte v Bratislave. Jedná sa o projekt s výmerou 37 000 m2 nadzemnej a podzemnej plochy s celkovým počtom 195 bytových jednotiek. Spoločnosť Heskon do projektu vstupovala v čase, kedy sa rozbiehala výstavba. Cieľom bolo kompletné prepracovanie už jestvujúcej realizačnej projektovej dokumentácie podľa auditu, nových požiadaviek a očakávaní dizajn manažérov. Generálny projektant a jeho tím zastrešoval koordináciu všetkých zúčastnených profesí, vyhotovenie stavebnej časti a statiky, vytvorenie nového BIM modelu s jeho parametrami. Digitálna komunikácia prebiehala na platforme CDE Dalux. Dôležitú úlohu v tomto projekte zohrávalo aj precízne plánovanie po krokoch a udržanie tímu počas celej doby v nasadení a optimizme. Zároveň bolo nevyhnutné predvídať, čo je v čase pre daný projekt dôležité, kedy čo expedovať tak, aby stavba nestála. To bol hlavný cieľ projekčného tímu. V konečnom dôsledku sa v posledných mesiacoch ukazuje to, čo Heskon tvrdí svojim klientom. Kvalita projektanta a jeho práce sa do veľkej miery odzrkadľuje práve na procese výstavby. To, ako kvalitne je projekt vypracovaný a aké skúsenosti samotný projektant má, vie byť zrkadlom pre efektívnosť a kvalitu výstavby. Toto sa deje v súčasnosti, kedy sa tlak na efektivitu v dôsledku rastu cien stavebných materiálov či inflácie ešte zvýšil. Investori hľadajú efektívne spôsoby, ako urýchliť realizáciu stavebných prác a optimalizovať ich náklady. Rola projektantov je v tomto nezastupiteľná. Tím v Heskone je schopný pripraviť všetky stupne dokumentácie. V tíme vsádzame na skúsenosti a poznatky hlavných inžinierov projektu, ktorí tvoria základ úspešného projektu a realizácie. Využívame roky praxe a dôraz na podrobné preverovanie vypracovaných podkladov. Ak aj spravíme počas projekcie chybu, priznáme si ju a vďaka skúsenostiam sa snažíme vždy nájsť najoptimálnejšie riešenie pre daný problém. Okrem kvality odovzdanej práce spoločnosti záleží i na spokojnosti jej zákazníkov a členov tímu. Je v jej snahe zlepšovať procesy s každým projektom, pričom si cení úprimný a konštruktívny názor. Celkové hodnotenie spoločnosti po finálnom prieskume spokojnosti po odovzdaní projektu je viac než pozitívne. Developer oceňuje otvorenú komunikáciu a partnera, ktorý sa nebojí skúšať nové technológie. Spoločnosť Heskon je tak správny partnerom pre naplňanie akýchkoľvek strategických cieľov. V závere by som vyzdvihol prínosy, vďaka ktorým sa Heskon dokázal posunúť vo svojej profesionalite opäť o krok ďalej. Išlo a ide o mimoriadne náročné úlohy, pričom spoločnosť nerealizovala len jednoduchú projektovú dokumentáciu. Tá si vyžadovala vysokú úroveň kompetencie od príslušného projektanta. Ako uvádza aj Erik Hrnčiar. Už dlhodobo sme lídrom v práci s modernými technológiami a v tomto smere naďalej zvyšujeme svoju expertízu. Pracovali sme na niektorých z významných projektov v Bratislave a na Slovensku, čo nám dalo neoceniteľné poznatky. V konečnom dôsledku však všetko závisí na jednom, a to na ľuďoch. Na ochote spolupracovať a vytvárať vzťahy. Robíme projekciu pre veľké i malé projekty. Na veľkosti objednávky nezáleží. Dôležité je, s kým robíme a pre koho. Som presvedčený, že spoločnosť Heskon vás oslovila buď kvalitou svojich referencií, alebo klientsky orientovaným prístupom. V
V prípade otázok neváhajte kontaktovať pána inžiniera Erika Hrnčiara. A nezabúdajte projektovať stavby, ktoré spájajú ľudí s Heskonom.